Neviem si predstaviť nejakú brutálnu situáciu a požiadať pri tom orgu. Počkaj, kde si je to je Somos. To je moja vážna pesnička, ale po tej pesničke sa mi strašné veci v hlave vybavuje v živote veľmi dôležitých. A tú pesničku sme spolu počúvali. A prekvapilo ma minulé, to ona pustila moja zlata. Tak hneď som vedel, že tá pesnička sa mi veľmi páči. Mám v ľúbe.